Takže čaute, tu je Jabko a vítajte pri mojom ďalšom diele z hry Super Mario. Takže dneska sme v 3. worlde, prvá časť sveta a budeme sa snažiť toto kolo prejsť. Takže poďme na vec. Dneska mi to taktiež trochu seká. Ale už som si nejako na to zvykol, pretože už som pár map aj hral s natáčaním, takže v pohode to je. A už som v tom skúsenejší, už som to viackrát teraz hral. Hral som to poslednú hodinu. To čo malo byť? What the shit, ty kokso. Poď. To je nenormálne. To sú také príšery, keby som nejakú zbraň mal, by som ich tam postreľal najradšej. Tie korytnačky sú nebezpečné, ale viac nebezpeční sú tí, ktorí on chodia. Títo tu, práve, ktorí idú. Už mám len 2 životy. Takže ešte raz. Tu bude korytnačka, diera. Korytnačka. Ja som to vedel. Ježiš. Nie. What the shit, ja som to... Ježišmária. Keď si hovoríte, že som lámka, no ja som lámka. Ja sa za to nehambím. Super Mario hram druhýkrát. A skok. Výborné. Ja som to dal. To bolo tesné. Ten istý ma dal. Ten istý. Game over. What the shit. Dobre, tak vďaka, že ste si toto video pozreli. Ja ho teraz hodím na YouTube a potom hodím na našu stránku. Takže vďaka. Z ďalšej časti asi zrobím tú istú.